Volám sa Rick Olmsted a ja som Becky. Obaja sme zodpovednými vedúcimi v hnutí Vinica. Som pastorom pre pastorov. Služba iným pastorom má skutočne naplňa, zatiaľ čo Becky mala vždy vášeň pre deti. A tak Becky, čo keby si nám o tom niečo povedala? Pred pár rokmi som prežila, ako ku mne Boh jedného dňa prehovoril a povedal – čo keby si mi jednoducho povedala áno na čokoľvek, čo ťa postretne v súvislosti so službou deťom? A na základe toho som dostala pozvánku ísť na konferenciu hnutia Okno 414 v Singapúre v septembri 2011. Cítil som, že mám ísť, ale predstava, že toto stretnutie hnutia 414 má byť jedine o deťoch, bola niečím, čo ma nútilo sa zamyslieť niečoho takého by som sa ako vedúci farár zboru normálne nikdy nezúčastnil. Šiel som tam preto len ako opora pre Becky. Mal som z toho kvôli Becky dobrý pocit, lebo tam mohla stretnúť mnohých ľudí, s ktorými sa mala o čom porozprávať. Hej Becky, toto sú ľudia z tvojho cesta. Milujú deti. Mám z toho kvôli tebe veľkú radosť. Avšak ešte pred skončením onoho stretnutia ma oslovil Boží duch a odrazu som nemohol prestať plakať. Silne som precítil Božie srdce pre túto mladšiu generáciu a myslím, že som počul, ako mi Boh povedal Rik, chcem, aby si tomuto odovzdal zvyšok svojho života. Toto nás spolu s Becky vyslalo na novú životnú cestu. V odovzdaní nášho života do služby pre túto nasledujúcu generáciu. Potom prišiel ďalší moment, keď som počul Boží šepot, ktorý ku mne prehovoril. Rick, chcem, aby si zo sebou zobral svoj cirkevný zbor. Toto nie je len pre teba a Becky, ale aj pre tvoj cirkevný zbor. Ak sa na tom nezúčastnia cirkevné zbory, nevznikne z toho hnutie, ktoré ovplyvní Severnú Ameriku. Becky sa vždy zasadzovala za službu deťom, Zatiaľ čo ja som bol pastorom, ktorý o tom nemal ani potuchy, ako väčšina mojich kolegov. Robil som jednoducho to, čo robí väčšina iných farárov. Mal som rád deti aj mládež, ale pritom som sa orientoval na vedenie cirkevného zboru. Potom som si však uvedomil, že sa toho môže udiať o mnoho viac a Boh otvoril moje oči. Takže. Stále mám vášeň pre pastorov a dúfam, že Boh nás môže použiť pri otváraní dverí v cirkevných zboroch pre sústredenie sa na okno 4.14, pretože toto je božie hnutie. Verím, že Boh v súčasnosti vylieva svojho ducha na deti celého sveta a nám ponúka príležitosť byť súčasťou jeho hnutia. Chcem mu povedať svoje áno. A chcem pouzbudiť ďalších detských pastorov, ktorí sa venujú deťom, toľkých, koľko je to len možné, aby tiež povedali áno. A aby jednoducho dôverovali Bohu, že naozaj použije ich deti, aby nimi mocne ovplyvnil svet. Veríme, že toto je Božie hnutie, ktorého jednoducho musíme byť súčasťou a mojou modlitbou je, aby nik neostal pozadu. Naše deti sú ohrozené. Sú zranené a čelia výzvam, aké tu ešte neboli. Musíme ísť za nimi tam, kde sú a pomôcť im. Musíme pozdvihnúť všetky ohrozené deti a postaviť ich na pevný základ. Chcem vidieť deti, ktoré menia svet a som ochotný dať za to svoj život.